Zdravím, moje meno je Matej a vás vítam pri ďalšom videu. Tentokrát je to spoilerový pokec pre piatý príbeh 20. série Doctor Who Classic, ktorý má názov Osvietenie. Už Osvietenie bol veľmi zaujímavý príbeh, pretože sme sa dočkali bitky opäť medzi bielým a čiernym strážcom. Čierny strážca mimochodom vlastne v predošlých dvoch dieloch ovládal Turlova a tak nejak mu povedal, že má jedinečnú alebo poslednú možnosť zabiť doktora práve v tomto príbehu. Nakoniec to dopadlo asi tak, že... Ako by som to povedal, proste dopadlo to tak, že Tegan bola vyhlásená za nejakú princeznu. Inak celý tento príbeh bol veľmi zaujímavý v tom, že to bol v podstate závod, celé 4 epizódy to bol závod o to, ako v podstate o život, pretože inak v tomto dieli vystupovala jedna veľmi zaujímavá rasa, ak sa to tak nazýva. A to Eternals, a možno vám tento názov niečo povie, možno nie, ale áno, Eternals sú aj v Marveli, takže áno, aj v Doktorovi sú, ale nechcem sa k ním nejak vracať, možno keď bude v kinách Eternals z Marvelu, tak natočím video Eternals z Doktorov, lebo bude to také srandovné. Každopádne tu sa podarilo Turlovovi konečne zbaviť sa čierneho strážcu, keďže na ňu chodil ten kryštál, čo celý čas, čo vlastne dostal za to, že vyhral ten závod. No a tým sa vlastne osvietilo, pretože to osvietenie bola vlastne tá voľba toho, čo s tým kryštálom urobí. No a to by bolo asi, myslím, že všetko z tohto videa. Pretože tí Eternals boli super, ale proste budem o nich robiť ešte ďalšie video, takže myslím, že tu na ne treba nič moc hovoriť o nich. A ďalšie postavy tam v podstate ani neboli, takže asi tak. A bielý strážca, čierny strážca boli OP ako vždy. No už každopádne to bolo teda všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike, nezabudnite dať odber a zvonček, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie moje video a majte sa.